Čus, dnes tu máme video z Robloxu, čo hrá Borderland. Vybral som túto hru, lebo som si prednedávnom pozrel tento seriál a bol dosť dobrý. Takže by som túto hru chcela vyskúšať. Či tam boli nejaké hry ako boli tam. Teraz sme tu. No čo to bude robiť? Uvidíme. Vyzerá zatiaľ zaujímavé. Zatiaľ to asi bolo také, čo sa normálne robilo. Pripravil do hry. Čo tu robíme? Zaujímavé, čo sa tu bude robiť. Som tu nejakými ľuďmi. Je to tu, že 22 z 22 playerov. Hotovo, koniec. Tak. Musíme nejakých 5 hier končiť. Colonial Place really is takže musíme dokončiť nejaké hry, aby sme sa dostali. Tak, sorry. Tak toto dáme. Nie, to hru ne. Tu bude aj hard, si myslím. To je dosť hard. Zaujímavé, to zvládňuje. OK. To bola tá apokalypsa. Tá typka prišla o nohu. Oh no. They're very hard. Poviem varovne, nevzdám sa. Boom. A už ideme tam. Môžeme exitnúť čo najrychlejšie. Tu je nejaké običko, OK. Tu všetci. OK, toto mám, že musíme čakať na všetkých hráčov. Je to strašne veľa ľudí. Vidím také hovno. No prčíc. Dá sa výsť nejako. Ešte raz. Easy. Tak teraz ideme normálne hrať. To už sa ako hovado. To bude hard prežiť. A možno vám to ukazujú podrobnejšie, že možno to bolo presne takto. To neukazuje, pretože iba, že tam stala nejaká trhlina. Ale tam boli nejaké aj takéto časy. Čo všetko robila Borka, aby si tam prežila, keď musela prísť. Ne. Tu som veriť. Ja som na takom dobrom mieste. Ja som fakt tu. Tu ne. To není šanca, poď. Yes. Ne.
To je cool, to je cool. Nevyhráli jsme, ale to nevadí. Tento lobby, ideme do lobíčka. Neviem, či tam bude aj nejaká inakšia hra než táto, to bolo dosť zlé. To bola inakšia hra. Okrem tohto, to som sa bol dosť naštratý. Ukáž, čo je toto? To vyzerá dosť ako laboratoř, zaujímavé, či to je ten vlk, možno. Ale nie som si istý. Uvidíme pár sekúnd. Tento je nás tu 21, ok. Čišia, to je čišia, vole. Ale to typem si typek dal iba skin, keď je tak job. Další. Neviem, čo to je. Ok. Nehovorím, že to je stále to isté. To potom nechcem robiť videjko z toho, čo je to isté. Ja potom budem naštvatý, keď to je to isté. Ja vám túto hru livnem. Alebo nie, teraz musíme dokončiť všetkých 5, aby sme musíme dokončiť toto, aby sme sa mohli dostať do ďalšieho. Či? Labyrint? Zatiaľ to dajú tie hry, ktoré sme nemali. To ma zaujíma, že to podľa mňa musel byť strašne hard, ten král srdcový. To ma strašne zaujímalo. Teraz som chcel vedieť aj, čo to je za hru. A teraz som zistil, že toto. To by mal byť král. Hej, vedel som. Poviem si radšej, čo sú pravidlá, ale tie nepoznám. Vyzerá, čo by robiť ďalší ostatní, ale to... To je strašne divné. Nevidím sa, vidím z... Verím týmto. Verím, všetci idú za ňou. To som prežil. Ok, dali sme to, prežili sme. Neviem, či je taký ľahké nájsť tohto východ. Zase nevchod. Čo stalo?
Ok, to bolo strašne easy prežiť. Teraz sa iba dosať k tomu, to nebude hard. To bude hardič. A ideme iba sem. To bolo strašne easy. Nechám, ako mohol zomať 23 hráčov. Game cleared. Poďte, čo je také hard. Môže to nebyť ďalší level toho. Ale toto bola easy hra strašne. Strašne easy hra. OK, dáme to. OK, dáme to aj achievement. Jaj, to je nejaký prostý kód, tak to je no. OK, no kam ideme teraz? Zase to isté. Dúfam, že sa to nebudú zase také isté, inak budem naštvatý. Dúfam, že každý bude skipovať tutoriál. Skip. Väčšina skipa. Hej. Už len dva týpci skipni. Jeden týpek to musí skipnúť. Tak hotovo konečne. Čau, easy. Dobre, to ja som sa skôr tomu vyhol. OK. Zdravo sa to všetko otočí na mne. To dáme, to bude easy. Poď tak blízko. Volaj. Bumík. Teraz budem ja sa snažiť na tomto. Ale nechcem dostať laserom. On skoro nedal. Zatiaľ dobré. Ne. Poď rýchlo. Poď. Makaj. To sa mi mohlo možno podariť. To dáme. To dáme. Nie. To si robíš prdel. Robíš prdel.
Už bol na konci doslova. Jeden jump. Ten sprostý jump. Ok, nechám sa to zabiť. A myslím, že toto by mohlo byť z dneskajšieho videjka všetko. Takže ďakujem za pozornosť, viem, to nebolo moc dobrý. Dobre, ďakujem za pozornosť, takže čus.